Chceli ste, aby som porovnal kojenecké mliečne výživy? Tak som si vybral Nutrilon a Babylove. Obe sú od ukončeného 6. mesiaca. Tu sa mi páči, že sú aj probiotika pre lepšie trávenie, tu nie sú žiadne probiotika. Čo sa týka vitamínov a minerálov, tak obe mlieka majú zastúpenie rovnaké, len tu sú trošku vyššie čísla. Tu sa mi páči, že ešte vláknina pre zdravé trávenie 0,6 g, tu vláknina chýba. Nasýtené mastné kyseliny 1,1, 1,2. Kyselinu arachidonovú, ktorá podporuje dozrievanie buniek čreva a pozitívne ovplyvňuje imunitu, nájdeme aj tu. Aj tu je 9,1 mg a tu je 6,8 mg. Omega-3 kyselina alfa-linolénová 53,8 a 53,7. Kyselina linolová, čo je omega-6, ktorá pozitívne ovplyvňuje hmotnosť detí, tu je 448 mg a tu je 611 mg. Cena 350 g 8,95, 500 g 5,95. Za mňa táto obsahuje probiotika, má lepšiu rozpustnosť, má takúto praktickú dozičku, ale zase vyššiu cenu. Táto má nižšiu cenu, ale zase má horšiu rozpustnosť. Ale zloženie majú dosť podobné. A vašim deťom ktorá viac chutí, alebo ktorú vy kupujete? Nutrilon alebo Babylove?